chorobná žiarlivosť. Hello, Vila. Ahoj, Ivanko. Nazdar, vlasti zrace. Vyústi do manželskej krízy. Ja si s tým policajtom rozumiem oveľa viac ako s tebou. A nie len jednej. Ja som sem neprišla, aby som tu varila pre psa tvojej bývalej. Našťastie na mužsko-ženské vzťahy tu máme odborníka. My dvaja sme ako tieto pomaranče. Môžeš ich dať do čusu, ale musíš ich najskôr ošúpať. Premiérovi Chatári. Prečo idete na strechu s pílou? Pre istotu. Už teraz na Vojo a vo štvrtok o 20:30 na Markíze.